No, takže čaute ľudia, vítam vás v dnešnom videu. Dnes si urobíme špeciál za 45 odoberateľov. Viem, že už mám asi 2 týždne 47 odoberateľov, ale to je mi úplne jedno. No a bude to naozaj špeciál, lebo ocino mi nedávno kúpil Prime, čo mu veľmi ďakujem. No a je to tento Ice Pop a dneska ho budeme ochutnávať, budeme ho hodnotiť a ešte vám ukážem, že na aké video budem natáčať reakciu, teda no to vám poviem už teraz, budem natáčať reakciu na Fiziho, asi tak o pár mesiacov, takže čakajte reakciu na Fiziho. No a dneska si teda ochutnáme Prime. Je to príchuť Ice Pop, no a asi môžeme ísť na to. Takže bude veľký okamžik. No, čo k tomu povedať? Chutí to jak nejaká splesnivelá žuvačka, podľa mňa. Alebo, neviem, jak to nazvať, ale hodnotím to 5,3 z 10, podľa mňa. Neviem, ale chutí to jak nejaká splesnivelá žuvačka. Ešte vám môžem ukázať, ako funguje táto lampa. Môžete si tu nastaviť buď červenú, môžete si tu nastaviť zelenú, modrú a bielu, čo vyzerá jak telová, ale je to proste biela. No a môžete si tu nastaviť ešte ružovú, bledozelenú a bledomodrú. Môžete si tu nastaviť takto, že vám to bude blikať. Môžete dať rôznu rýchlosť, môžete aj spomalovať. Môžete tu dať ešte takú funkciu. Áno, takáto. Je tu aj funkcia Snowing, čo je nejaké takéto. Neviem, jak to funguje. No a to bude asi všetko k tomuto videu. Ešte sa vám chcem poďakovať za tých 47 odoberateľov, čo som mal, čo sme dokázali dať na YouTube. Veľmi vám ďakujem. No a ja sa s vami asi lúčim a čaute.